Zdravím vás, priatelia. Tí, ktorí ma poznajú, vedia, že zbožňujem MLM, milujem ho. Viem sa mu oddať celou svojou dušou i telom a veľmi rád o ňom rozprávam. A dnes vám budem rozprávať, ale nebudú to moje myšlienky. Sú to myšlienky, ktoré som na jednej českej internetovej stránke našiel, ktorá prezentovala myšlienky najbohatších ľudí sveta. Myšlienky o multilevel marketingu. Určite medzi týchto patrí Warren Buffett, ktorý je tretím najbohatším človekom na planéte. Je to človek, ktorý už má cez 80 rokov, je stále aktívny finančník na burzách, vlastní množstva akcií, stoviek firiem. Druhým tým mužom je možno ešte známejší Bill Gates, zakladateľ Microsoftu, dnes druhý najbohatší človek na Zemi. A určite známym je aj Donald Trump, finančník, ktorý napísal aj viacero kníh o biznise, veľmi zaujímavých a podnetných. A je známy napríklad aj tým, že mal za manželku Slovenku. Tak si povedzme teraz niečo o ich pohľade na multilevel marketing. Warren Buffett a Bill Gates majú v jednej myšlienke veľmi zaujímavú a určite nenáhodnú zhodu. Hovoria, že multilevel marketing je obchodný model budúcnosti. Warren Buffett raz povedal, je to citát ešte z 80. rokov minulého storočia, ktorý znie: som presvedčený, že multilevel marketingový predaj sa musí v princípe zastaviť, vyčerpať. Nemôže to fungovať. Nestalo sa tak. Tento výrok on povedal na základe jednej spoločnosti, MLM spoločnosti, ktorá bola založená nejakou paňou v roku 1980, volala sa Pamperechev a túto on sledoval. Roky túto spoločnosť sledoval a bol celkom prekvapený z toho, že nezanikla tak, jak to on predpovedal. Dokonca stále robila väčší a väčší obrat, bola stále väčšia, úspešnejšia, obľúbenejšia. Vyústilo to do jedného kroku, ktorý prekvapil mnohých ľudí. V roku 2002 on túto firmu kúpil. 4 roky ju pozoroval a na základe týchto pozorovaní v roku 2006 kúpil 6 ďalších multilevel marketingových spoločností. Završil to ešte ďalšou kúpou v roku 2009, keď investorsky vstúpil do 12 ďalších MLM spoločností. Sám o tomto svojom kroku alebo o týchto svojich krokoch hovorí, že to bol jeho najlepší obchod, aký kedy spravil. Že prečo? Warren Buffett v multilevel marketingu predovšetkým uvidel obrovský rozmach tohto marketingového odvetvia. Sieťový marketing je priemysel s ročným obratom 114 miliárd amerických dolárov. Za posledných 10 rokov vyrástol o 91%, a to máme za sebou aj 5-6 rokov pomerne hlbokej krízy. Venuje sa mu celosvetovo viac ako 60 miliónov ľudí, z toho 15 miliónov Američanov. Aj s obyčajným rozumom je to obchodný model 21. storočia. A v súvislosti s multilevel marketingom, respektíve s produktami, ktoré sú ponúkané cez multilevel marketing, a súvisí to s kvalitou produkta, je známy aj jeho jeden citát, ktorý mi nedá ho nespomenúť. Povedal: pokiaľ si kupujete veci, ktoré nepotrebujete, tak skôr či neskôr budete musieť začať predávať veci, ktoré potrebujete. Veľká pravda. Chcel by som zacitovať aj jedného pána, veľmi uznávaného, nazvem ho pánom Frankom, lebo nechcem skomoliť jeho priezvisko, ale nie je to nejaký pán Frank. Je to totiž bývalý šéf veľkej nadnárodnej spoločnosti fastfoodovej KFC, ďalej šéfoval FedExu aj americkým aerolíniám a povedal: čím hĺbšia bude kríza dôvery k tradičným reklamným nástrojom, tým viac začne moderný obchod stáť na účinnom referenčnom marketingu. Referenčný marketing je poslednú dobu veľmi zaužívané pomenovanie činnosti v rámci multilevel marketingu. Budem rozvíjať ďalej túto myšlienku pána Franka. Hovorí, že žijeme v informačnej dobe. S očami na internete a tlači.
Hľadaním relevantných informácií ale nachádzame protichodné. Je to preto, lebo médiá sú nájomné, niekomu patria, tým pádom pre tú protichodnosť informácií sa vytráca dôvera k nej a čím ďalej, tým viac dôverujeme osobnému odporúčaniu vlastných priateľov a rodiny. Nič sa nepredáva tak dobre, ako vec doporučená blízkou osobou. Na tom je založený referenčný marketing. Jeden človek zmôže viac než jeden billboard. Samozrejme, vždy budú ľudia, ktorí si nechajú vypláchnuť hlavu televíznou reklamou a príbuznému, ktorý im tvrdí opak, sa vysmejú. Veď to hovorili v televízii. Takíto ľudia však budú vymierať na poznanie, že si kupujú veci, ktoré nefungujú alebo ktoré nepotrebujú. Vráťme sa však k Warrenovi Buffettovi. Hovorí o tom, že dôvody úspešnosti a rýchleho rozvoja multilevel marketingu sa ukrývajú v 3 bodoch. Prvý. Nízke ekonomické riziko, vysoká návratnosť. Hovorí, že žiadne podnikanie okrem internetového e-shopu sa nedá rozbehnúť s tak nízkymi vstupnými investíciami. Nepotrebujete platiť totiž výrobu, bálne, expedíciu, logistiku ani sklad a predajňu. Napriek tomu máte z predaja, ak predáte, vysokú maržu. Druhý bod. Word mood inzerovanie, v preklade inzerovanie povedaným slovom. Ide o reklamu podanú konkrétnymi ústami, ktoré vy poznáte. Nie sú to anonymné médiá. Je to model one-to-one. To slovo mierí ku koncovému klientovi, či už je v práci, na dovolenke alebo kdekoľvek. Nemusí vidieť konkrétny billboard, reklamu v časopise, televízny spot. To slovo môže priletieť pri osobnej schôdzke pri káve, po telefóne, cez sociálnu sieť, proste akýmkoľvek spôsobom. Je to odporúčanie, ktorých si ľudia vymenia denne stovky. Zodpovednosť je u toho, kto odporúča. Firma je až na druhom mieste. Tá nikoho nenúti, aby odporúčal jej produkt. Tretí bod. Netreba žiadne skúsenosti. Zatiaľ, čo v zamestnaní chcú vidieť rôzne univerzitné diplomy, neviem aký životopis so skúsenosťami a podľa toho vás platovo podcenia alebo vôbec nepríjmú, multilevel marketingu nezáleží na veku, pohlaví, majetku, vzdelaní, ani treba z telesnému handicapu. Mizne tu diskriminácia. Každý sa môže prepracovať k úspechu. Nemá nad sebou žiadneho bossa, pracuje kedy chce, kde chce a s kým chce. Niektoré multilevel marketingové firmy dokonca považujú predchádzajúce obchodné návyky, predovšetkým manipulatívne presvedčovanie, za príťaž. Ale nechávajú uchádzača, aby si sám zvážil, akou cestou pôjde. Kto je prázdny ako nepopísaný list a netuší, ako produkt odporučiť, tomu firma poskytne školenie, ale účasť nie je povinná. Warren Buffett o multilevel marketingu ďalej hovorí: nemusíte nič vedieť, napriek tomu môžete zbohatnúť. V bežnej práci je to utópia, v MLM tá nádej je tu vždy. Stačí dávať férové doporučenia. Mnoho ľudí v systéme multilevel marketingu neúspeje, pretože ako je u ľudí obvyklé, pripočítajú neúspech všetkému, len nie sebe. Základom úspechu je vybrať si spoločnosť s produktom, ktorému dôverujem a môžem ho s čistým svedomím doporučiť. Za dobrou multilevel marketingovou firmou chodia ľudia, aby pre ňu mohli pracovať. Zlá MLM firma musí presvedčovať a balamutiť ľudí, aby pre ňu pracovali. V tomto bode sa oddeluje zrno od pliev. Pokiaľ nejaký produkt, ktorý aktívne používam a som s ním spokojný, je pre mňa prirodzenou šancou ku zbohatnutiu. Môžem ho naďalej doporučovať známemu ako predtým s 2 rozdielmi. Za prvé, obchod sa realizuje cezo mňa, čo je pre známeho pohodlnejšie, a za druhé, už mám podiel na zisku. Keby sme to dotiahli do absurdity, samozrejme vychádzajúc z toho, že multilevel marketingová spoločnosť spravidla ponúka kvalitnejšie veci, ako bežne človek kupuje, keby sa MLM stal výhradným modelom obchodu, budú doporučované len kvalitné veci a nekvalitné zmiznú z trhu. A na záver ešte jedna myšlienka od Warrena Buffetta, ktorá vychádza stále z väčšej popularity multilevel marketingu,
a vyzdvihuje jej výhody. Hovorí: v Japonsku každý 6. človek participuje na MLM. Počet aktívnych distribútorov v USA sa zdvojnásobil za posledných 7 rokov. Ľudia môžu pracovať z domova, byť so svojimi blízkymi a pestovať vzťahy, čo je najkrajší biznis. Láskavosť je veľmi drahý dar a nedá sa očakávať od lacných ľudí. Pokiaľ vám ľudia doporučujú niečo, čomu sami veria, predávajú vám kus seba, svoje skúsenosti. Warren Buffett je investor bez predsudkov. Smeje sa, že sám je po celé roky nepochopený, rovnako ako multilevel marketing. Keď ľudia sledujú jeho investičné kroky, chytajú sa za hlavu, že zošalel. Neskôr ho podklepkávajú po ramenách, aký je génius. Na záver ešte jeden citát od neho. Nehodnotím produkt, nehodnotím ľudí, hodnotím model, ktorý ponúka aktívny i pasívny príjem súbežne absolútne každému. Teraz sa pozrime na multilevel marketing očami jedného z najznámejších boháčov, očami Billa Gatesa. Hovorí: keby som mal dnes všetko budovať znovu, tak namiesto spoločnosti starého typu začnem vytvárať firmu na princípoch sieťového marketingu. Ďalšiu myšlienku som si uvedomil nedávno, keď som sa stretol s jedným mojím priateľom a bavili sme sa o našich telefónoch, smartfónoch. Ukazoval mi niektoré aplikácie z mnohých, ktoré sa dajú aj bezplatne stiahnuť, a ktoré on vysvetoval, prečo ho zaujali, akým spôsobom ich využíva. Ozaj sa mi zdali užitočné a stiahol som si ich aj ja. Určite by som sa k nim nedostal, keby som sa s týmto priateľom o tomto nerozprával, nestretol. No a tu práve vyznieva, by som povedal, zaujímavo myšlienka Billa Gatesa. Hovorí: na trhu s informačnými technológiami sa vytvára obrovská medzera v prospech multilevel marketingu. V dnešnej informačnej dobe je nutné, pokiaľ chcete byť úspešní, vysvetliť klientovi prednosť svojho produktu. Je jedno, čo predávate. Vždy má navrch ten, kto je bližšie k zákazníkovi, neustále ho trénuje v efektívnejšom využívaní veci. Zhruba 80% potenciálu počítačov, smartfónov a tabletov zostáva verejnosťou nevyužitých, preto s nimi ľudia nevedia zaobchádzať. Keby tieto produkty predávali v MLM, radi strávia s klientom osobne, bez pohľadu na hodinky celé dni a zasvetia ho do všetkých kúziel, až si získajú trvalého klienta. MLM prístup je základ budúceho obchodu. A dovolím si zacitovať ešte jeden krát Billa Gatesa. Hovorí: narodiť sa chudobným nie je váš hriech, ale zomrieť chudobným to je váš hriech. Chcel by som vám ešte zacitovať jedného iného človeka, ktorý síce není vedený medzi najbohatšími osobami sveta, ale mal niekedy veľkú moc vo svojich rukách. Je to bývalý americký prezident Bill Clinton. Povedal: multilevel marketing môže vyriešiť ekonomickú krízu. Je totiž šancou pre každého. Druhou otázkou je, či tú šancu chytíme. Či ju chytíte aj vy. Ak áno, tá kríza, ktorá sa tu omiela 5 rokov a možno sa vás aj dotýka, ako čarovným prútikom môže pre vás skončiť. Našiel som ešte jeden citát, určite nie chudobného človeka, hoci takisto nie je vedený asi medzi najbohatšími, Paul Zane Pilzer, je to ekonóm, a on hovorí: na multilevel marketingu je najpozoruhodnejšie to, že na vyššie pozície kariéry sa nedostanete inak, než preukázaním dôveryhodnosti a pomoci niekomu druhému, či je to klient alebo iný distribútor. Pre spoločnosť Forever Living Products toto platí do písmena. Teraz sa zoznáme s názormi ďalšieho úspešného, bohatého človeka, Donalda Trumpa. Je známa jeho príhoda, ktorá sa mu stala počas nakrúcania jedného televízneho interview, kde na otázku, čo si myslí o multilevel marketingu, odpovedal niečo v tom zmysle, že mu fandí, že sa mu páči, že to považuje za veľmi dobrý systém, a ľudia, ktorí sedeli v obecenstve, sa na tieto vyjadrenia začali smiať.
je možno na mieste povedať, že americkí, a vlastne asi nielen americkí ľudia majú k MLM prevažne taký odmietavý postoj. Po tomto prejave obecenstva Donald Trump vstal z kresla, prišiel na kraj toho pódia a hovorí ľuďom: a to je ten rozdiel. Preto ste vy tam dole a ja tu hore. Donald Trump spomína 4 základné výhody multilevel marketingu. Prvou výhodou je férový marketing. Marketing, ktorý má tvár. Každá firma má svoj marketing. Zapnete si televíziu a vidíte, čo vám sľubujú. Neviete, kto je za tým, nemáte sa ísť kde sťažovať. MLM sú to v úvodzovkách televíziou ľudia. Oni idú a hovoria svoju skúsenosť s produktom. Pretože dávajú do toho svoju tvár a svoju povesť, sú vlastnou kožou zodpovední za všetky svoje prehlásenia. Klame len naozaj krátkozraký distribútor. Jeho prvá klamstvom získaná objednávka bude aj posledná. To je na figu obchod. Možno si to uvedomí, ale už nemusí mať opravný pokus. Jeho kredit je preč, ľudia mu neveria, keď toto spraví klamlivou reklamou akákoľvek ne-MLM firma, predhodí médiám nejakého obetného baránka a ide znovu. Vy už druhú šancu nemáte. Druhá výhoda multilevel marketingu. Vyhráva ten, kto pomáha druhým. V multilevel marketingu sú 2 cesty, ako zarábať. Prvá vedie cez predaj, čo predám, z toho mám zisk, ale skutočný multilevel marketing začína vtedy, keď svoj spôsob predaja naučíte ďalšie osoby. V tom má MLM sociálny rozmer. Pokiaľ svojich spolupracovníkov niekto naučí efektívnemu spôsobu, ako zarábať peniaze, tak mu patrí podiel na jeho zisku. To je správne. Je ako investor. S tým rozdielom, že on nevkladá svoje peniaze, ale k know-how a skúsenosti. V multilevel marketingu to funguje tak, že provízie z obchodov, ktoré spravia jeho spolupracovníci, poberá už navždy. Má to ale svoju logiku. Toho totiž motivuje, aby sa ľuďom, ktorých už raz do MLM privedie, aby sa im ďalej venoval a nezanedbával ich. Je to systém, ktorý snaživého človeka naučí v rekordne krátkej dobe podnikať. Tretia výhoda multilevel marketingu. Skúška charakteru. MLM sa spoločne zarába. Radosť iných je aj mojou radosťou. Prajem si, aby sa všetkým okolo darilo. Mám záujem na tom, aby sa zdokonalovali. Ide tu o peniaze, ale cítite, ako sa mení charakter? Kde je závisť? V multilevel marketingu majú všetci rovnaké šance. Nerozhoduje protekcia, úplatky, donášanie šéfovi či veľké prsia. Zarába len ten, kto má výsledky. Pokiaľ sa niekto na niekoho hnevá, tak len na seba. Prečo je MLM tak nenávidený? Prečo ľuďom vadí? Zrejme práve preto, že dokonale nastavuje zrkadlo. Niekto sa sťažuje na nekvalitu výrobkov. To ale nie je charakteristika multilevel marketingu. Mlieko bez mlieka, čokoládu bez kaká, pravčové údeny s konským mäsom predsa kupujeme mimo multilevel marketingu. A potom často počujem, že sa ľudia boja straty istoty. Majú pravdu. V zamestnaní, nech odvedú akýkoľvek výkon, majú istotu stále rovnakého príjmu. V multilevel marketingu neexistujú istoty a to môže byť príčinou, prečo je MLM taký všeobecne nepopulárny. Môžete zarábať hromadu peňazí alebo aj nič, keď sa vám nedarí. Na druhej strane, pokiaľ nemáte výsledky v zamestnaní, naozaj máte istotu stáleho príjmu? Poviem to úprimne. Nevidím ho ani pri excelentnom výkone zamestnanca. Neschopný vyšší manažér zničí schopného podriadeného, keď v ňom cíti svoje ohrozenie. Multilevel marketingu je dôležitejšie ako nájdenie toho správneho človeka to, že sám byť správnym človekom. Inak sa mi systém zrúti. Štvrtá výhoda multilevel marketingu. MLM je všade, MLM sme aj my. Donald Trump nemá klapky na očiach. Zlé skúsenosti s multilevel marketingom sú podľa neho dané ľuďmi. Všetko je o ľuďoch. Zlí ľudia dokážu pokaziť dobrú myšlienku v obchode i v politike. Nie každého takáto odpoveď Donalda Trumpa uspokojila. Dostal otázky. Novinár sa ho pýta:
Čo vám nevadí pyramídová schéma? Pyramidálna je predsa každá firma. Každá má jedného človeka na vrchu, hovoria mu boss, a všetci ostatní sú pod ním. Čo vám nevadia vstupné poplatky? Multilevel marketing je príležitosť vybudovať si vlastnú firmu s nízkym rizikom, pretože neživíte žiadnych zamestnancov, marketing ani sklady a s veľmi nízkym vstupným kapitálom. Porovnajte multilevel marketing s franšízou, napríklad McDonald's. Viete, koľko stojí, aký plán musíte plniť? Je to nad možnosťou priemerného človeka. Čo vám nevadí obchádzať ľudí? Akákoľvek firma, keď robí prieskum nového produktu, tak obíde s ním ľudí. Rozdá produkt a počase sa ich spýta, čo sa im na ňom páčilo a čo nie. Len preto, že sa produkt páči vám, neznamená, že sa bude páčiť všetkým. Distribútor v MLM len hovorí: mám dobrú skúsenosť s týmto produktom, skús to. Čo vám nevadí odporúčať tovar? Podstata MLM je všade okolo nás. Dokonca i my sme MLM. Akurát len o tom nevieme a nemáme z toho žiadny príjem. Ako to? Videl si nový film? Bomba, choď naň. Bol si na tom tropickom ostrove? Nádhera, leď tam čo najskôr. Ochutnal si už obed v tej novej reštaurácii? Super, tam musíš zájsť. Váš priateľ, ktorému poskytnete doporučenie, dá zarobiť kinu, cestovke i reštaurácii. Všetci získali nového zákazníka. A vy, ktorí ste sa o to zaslúžili na základe vlastných minutých peňazí, nedostanete nič. Keby tieto spoločnosti fungovali férovo na báze multilevel marketingu, obratom vám pošlú províziu z objednávky známeho. Je to férový obchod. Samozrejme svoje slovo nesmiete zneužiť. Ak dáte klamlivé doporučenie, tak táto prvá provízia bude aj poslednou, ktorú vďaka svojmu priateľovi vidíte. A stratíte aj jeho. Toto boli vyjadrenia ľudí, ktorí niečo vo svete znamenajú. Moje názory sú veľmi podobné, alebo sú vlastne identické s týmito názormi. Veľakrát ma ľudia odmietnú. Veľakrát mi ľudia povedia, to sú len také keci. To nie takto funguje. Vyjadrujú svoj názor bez toho, aby sa s tým zoznámili. Samozrejme, každý má právo na svoj názor. Ale povedať, že toto sú len keci na vyjadrenia ľudí, ktorí svojim životom, svojim prístupom, svojim pohľadom na biznis dokázali to, čo dokázali, sa asi nepatrí. A pravdepodobne to ani tak nie je. Takže ak nebudete počúvať mňa, alebo nebudete počúvať svojho osloviteľa, svojho sponzora, tak počúvnite týchto ľudí. Ich slova počúvajú milióny ľudí. Určite sa to v tejto súvislosti veľmi, veľmi oplatí. Ďakujem vám za pozornosť.